Bali, ostrov démonov. Súčasť indonéského súostrovia s 5000 km dlhým reťazcom s viac než 17 000 ostrovmi. Denpasar, v preklade hneď vedľa tržišťa, terajšie hlavné mesto po získaní nezávislosti od Holanďanov od roku 1949. Jeho pôvodný názov Badung. Výpravu Aquapro však zaujímajú tajomnejšie veci, ako potápanie medzi neznámymi živočíchmi, rozhnevaní démoni či dobrí bohovia. Východzia základňa Tulamben. V najbližších dňoch domov našej potápačskej skupiny Aquapro. Povinnosťou dedinského kňaza Pemangku je objavenie sa na začiatku každého tanečného obradu. Ide o pokropenie zhromaždených svetou vodou, požehnanie, privolanie bohov, aby prijali dary. V každodennom živote Balícov hudba a tanec hrá dôležitú úlohu. Balíci sa dokážu orientovať pri ceste po ostrove v noci tým, že dokážu rozoznať miestne druhy gamelanov, tradičnej balískej hudby. Mladé, vyberané dievčatá predvádzajú tanec legong. Strohé pohyby ramien, zápestia, prstov, krku, okúzľujúce oči. Každý postoj a gesto je skôr odvodené z pohybov prírodného sveta ako ľudského. V balískom divadle individuálny osobný výraz nemá žiadne miesto. Zahalené v sárongoch, presné uhly, napätie tela, chodidlá pevne umiestnené na zemi. Tie najlepšie tanečníčky majú v dedine vážené postavenie. Ako potápači prejdime k príbehu lode Liberty. 120 metrov dlhá parná nákladná loď vyrobená v Spojených štátoch v roku 1915. Neskôr pre druhú svetovú vojnu dovybavená 2 delovými vežami. Je január 1942. Liberty práve vezie náklad koľajníc a kaučuk. Dostáva zásah 2 torpédami 15 km juhozápadne od ostrova Lombok. Privolané americké torpédoborce poškodenú Libertu odťahujú do prístavu hlavného mesta Bali Singaraja. Nedarí sa. Začína naberať vodu. V kritickej situácii sa priráža a vyťahuje na breh Tulambenu. Náklad je zachránený. Demontuje sa i lodná skrutka. Uplynulo 24 rokov. Liberty je stále na brehu pozdĺž pobrežia. Staré texty predpisujú, že každých 100 rokov bude vykonaný najväčší rituál balískeho hinduizmu Ekadasa Rudra. Koniec druhej svetovej vojny a vyhlásenie nezávislosti indikujú jeho predčasné spustenie. Je 17. marec 1963.
len pár dní po vyvrcholení slávnosti. Bohovia sa hnevajú. Dávajú voľný priechod démonom. Vulkanický obor Gunung Agung vybuchuje. Toxický plyn a láva ohrozuje dediny. Obrovská sila utrháva najvyšších 100 metrov z vrcholu. Zopakuje sa úplná samodeštrukcia ako u sopky Krakatova. Gunung Agung, rozhnevaná matka hora, pochováva 2000 ľudí. Ďalších 100 000 prichádza o strechu nad hlavou. Svetové strany na Bali sa vždy udávajú s ohľadom na Gunung Agung. Kaja Sever znamená smerom k sopke, Kelok znamená smerom od nej. Podľa legendy stvoril sopku Gunung Agung boh Pasupati. Ani dnes nevyzerá nevinne, vďaka výške 3014 a hĺbke krátera 500 metrov. Všetko, čo sa deje na Bali, sa odvíja práve od tejto najsvätejšej hory. Týka sa to aj vraku Liberty. V onen osudný deň sa vplyvom otrasov zosúva do mora, láme na dve časti a tak je tu dodnes. Poďme sa naň pozrieť. Na úvod strážca vraku veľká samotárska barakuda. Horná časť lode je v 2 metroch, spodná v 37. Kladka na Viaku. Je tu okolo 400 druhov koralových rýb. Podľa uvádzaných údajov ďalších 100 druhov si pláva len tak okolo. Veľké stádo dravých karnaksov veľkookých teraz pláva pomaly. V noci sa húv rozprchne a každý jedinec rýchlo a samostatne loví všetko, čo sa hýbe. Prestárli a slabší sa však musia mať na pozore pred väčším predátorom, ako je útesový žralok. Práve tu bol kedysi dávno kapitánsky mostík. Parmica pomocou fúzikov s chemoreceptormi vyhľadáva korisť v piesku. Úlovok, väčšinou bezstavovce, jej však môže zobrať rýchlejší piesočník štvortrnný. Piesočník žije v harémovom usporiadaní. Loví i malé rybky. Spokojní potápači, dýchla na nich história Liberty. A preto sa vráťme na Libertu v noci. V noci je treba očakávať v činnosti dravce, ako je táto raja. Ostražité ploskozúbce vysokočelé však dravce nie sú. Veľké ryby, viac ako meter. Silnými čelusťami drvia korál a spolu s jasami ho pretvárajú na koralový piesok. Rúrkopísk čínsky v 2 variantách, žltej a olivovo-zelenej. Svoju farbu však môže prispôsobiť okoliu. Inak štíhla ryba je teraz prepchatá. Loví i v noci zo zálohy malé rybky širokým roztvorením trúbkovitej papule. Nočná hra svetla a farieb. Jej scénu tvorí strašidelná veľká Liberty. Bočné svetlo tejto veľkolepej lode. Rozlúčme sa s Libertou a poďme na breh. Tulamben, jednoduchá dedinka. Skoro každému balijskému chlapcovi alebo dievčaťu sa dostane možnosti tanečnej výuky.
Chlapci sa učia baris, vojnový tanec a dievčatá nám už známy legong. Ako vidieť od útleho detstva. Burung kakatua. Napriek zakázaným zápasom bojový kohút v klietke. Že by konkurencia? Pri žiadnom chode nesmú chýbať obetiny. Jeden z xylofonických nástrojov gamelanu. Obľúbená ponuka miestnych reštaurácií nemôže obísť ani našu skupinu. Tu sa buduje. Výška akejkoľvek stavby nesmie prevýšiť výšku palien. Výrazne predimenzovaný počet stavebných robotníkov. Asi to tak má byť. Turistický ruch pracuje na plné obrátky. Prichádza na rad aj ponuka zväčša nepotrebných predmetov ručnej práce. Nechýba ani ponuka masáže. Prejdime však na očakávané stretnutie s miestnymi démonmi pri ostrove Nusa Penida. Indopacifická manta dvojrohá z rodu mobula. Z minulosti má hrozostrašnú povesť v dôsledku veľkých rozmerov, čudných rohov, znervózňujúceho zvyku vyskakovať z vody. Verilo sa, že je rovnako nebezpečná ako žraloky. Až športoví potápači veľmi rýchlo zistili, že tieto nádherné zvieratá možno pohľadkať, také sú krotké. Podobne ako žralok ozrutný, aj tento obor sa živí výlučne planktónom a svoje rohy používa len ako lievik, ktorým usmerňuje vodu do svojich úst. Čističe piskatce darmo priťahujú pozornosť plávaním hore-dolu. Manty plávajú ďalej. Pár fotografií a už len čakanie, či sa nevrátia naspäť. Démonické manty sa nevracajú, treba ísť na hladinu. Už od doby kamennej považujú Balíci svoje hory za sídlo bohov, more za sídlo démonov a obrov a údolia medzi nimi za prírodné územie ľudského sveta. Celúk je preslávené miesto výroby strieborných i zlatých šperkov. Táto dielňa určite uživí celú rodinu.
Všetky svätyne, domy i dediny sú postavené a orientované vo vzťahu k horám a moru. Chrámový komplex Besakich pod najsvätejšou horou Gunung Agung nevynímajúc. K návšteve chrámu je potrebný sárong. Žiadne vypožičiavanie, rovno si ho kupujeme. Môžeme byť sklamaní, vstup ešte nie je istý. Neprinášame obetiny a nevieme sa modliť. Antické mesto ležiace na brehu mora, niekoľkokrát poškodené zemetraseniami. V roku 79 nášho letopočtu je zasiahnuté horúcim popolom sopky Vezuv. Erupcie trvajú 4 dni. Pompeje. Popol ich zasypáva do výšky 6 až 10 metrov. Archeologický výskum trvajúci dodnes tu odkrýva tajomstvá zastaveného času. Podobné scénáre sa odohrávajú dodnes. Jeden z nich je príbeh matky hory Gunung Agung. Napriek obrovskej ničivej sile erupcie je matka všetkých chrámov Pura Besakich nepoškodená. Veľký chrám matky chrámov Pura Penataran Agung. Komplikovaná rezbárska a kameňotepecká výzdoba. Tu môže sedieť jedine boh Šiva. Chrám je postavený na 7 terasách, ktoré ležia stupňovite jedna nad druhou. Každá farba symbolizuje iného boha. Hinduistická trojica bohov Trimútri, Brahma, Višnu a Šiva. Každý má inú úlohu a je spojovaný s určitými zvieratami a farbami. Brahma je stvoriteľ, predstavovaný červenou farbou ako jazdec na bíkovi. Jeho spoločníčkou je bohyňa vied, reči, hudby, múdrosti, jazdí na bielej husi. Je to Sarasvati. Višnu je ochranca, jazdí na Garudovi a je napol človek, napol dravý vták, čierna farba. Má rôzne prevtelenia, včetne Budhu. Tretí je Šiva, alebo ničiteľ. Spojuje sa so smrťou a znovu zrodením. Jeho farba je biela. Šivovou spoločníčkou je Ranga, kráľovná démonov. Ich synom je boh Ganéš. So sloňou hlavou. On odstraňuje prekážky. Každý pavilón, stupňovitá väža, brána, kamenný stĺp, svätyňa, kamenný trón má svoju nezastupiteľnú úlohu. Zapálením 3 tyčiniek sa môžu uctiť bohovia. Chrám oddeluje svet ľudí od sveta bohov. Každý chrám sa skladá z vonkajšieho, stredného a vnútorného dvora. Jabatengach a Jeroan, do ktorého práve vchádzame. Je to najsvätejšie miesto bez možnosti prístupu laickej verejnosti. Sme na 6. úrovni chrámu vnútorného nádvoria. Veriaci klačia pred svätyňami. Každá pura chrám má podľa účelu stavby Balé, Gedong a Meru. Padmasana, lotosový kamenný trón, je vždy v rohu. Chrbát smeruje k vrcholku hory. Druhá sprava Meru Gunung Agung, zasvetená Matke hore.
Tretia správa Meru Sanghyang Vidivasa, zasvetená najvyššiemu božstvu. Ďalšia je Meru Gunung Batur, zasvetená hore Batur. Nasleduje Gedong Mospahit, zasvetený javanským predkom Majapahitom. Hlavným bodom každého očisťovacieho rituálu je podávanie svätej vody. Je to tak dôležitá časť náboženského obradu, že aga hinduizmu sa niekedy hovorí Agama Tirtha, to je náboženstvo svätej vody. Biela tilaka ženy na čele značí pamätaj na svojho pána, biela pokrývka hlavy a oblečenie. Dedinskí kňazi Pemankovia. Ich hlavnou povinnosťou je pozývať bohov, aby prijali dary. Aj ženy môžu vypomáhať v kňažských povinnostiach. Deti sa zaučajú. Pemankov sme už videli v Tulambene pri posvetnom tanci dievčat Legong. Chrámové slávnosti Odalan trvajúce 3 dni sa konávajú v každom chráme podľa balískeho kalendára každých 210 dní. Vtedy sa sochy obliekajú do svätých šiat. Červených, bielých, oranžových, čiernych podľa božstva. Každý deň v týždni prinášajú všetky miestne ženy veľmi jednoduché obetné dary. Tieto canangy umiestňujú do rodinných svätýň ku vchodom na každé miesto, o ktorom si myslia, že je vhodné na odlákanie démonov. Žiaci v rovnošatách, ponáhľajúci sa do lavíc. Náboženské symboly, bambusové stĺpy peniory, obťažené zložitými tkanými girlandami, ryžou, sa skláňajú nad cestou. Predznamenávajú slávnosti ryže Galungan, ktoré reprezentuje bohyňa ryže Devi Shri. Cesta naprieč ostrovom prináša i neočakávané zastávky. Drzé, nespútané, samozvané divoké opice voľne pobehujú po ceste a očakáva sa dar. Banán je vždy dobrý. V hinduistickom náboženstve majú zvláštne postavenie. Na Bali existujú chrámy, v ktorých opice bývajú. Jeden z nich v dedinke Sangeh sa volá opičí les Bukit Sari. Kamery, tašky, jedlo sú dobrým úlovkom. Každá tlupa má svojho vodcu a ten má právo na všetko. Rámov generál použil opičích mužov na obranu. Odvtedy na ostrove žije opičia dynastia, ktorá má chrámy už od 17. storočia. Dobrá zastávka pri ceste po ostrove. Sopečné jazerá sú samozrejme sladkovodné. Keď je hlad, dobrá je kuracia polievka bakso ayam s mäsovými knedličkami z pouličných vozíkov. Najlepšia je sato ayam. Je v nej asi všetko dostupné z ostrova. Všade okolo farby bohov a nám už známe peniory, oznamujúce 7 dní vopred slávnosti ryže Galungan.
Posvätná voda a obetné dary, tzv. Banteny, pre bohyňu ryže Devi Shri. Opäť dedinskí kňazi Pemankovia v akcii. Privolávajú bohov, aby prijali obetiny, tentoraz aj živé. Obetného obradu v zadnej rade sa zúčastňujú hlavy rodín s veľkými právomocami, členovia Baniaru. Baniar rozhoduje o pôde, etapách pestovania ryže, vládnych projektoch, chrámových slávnostiach. O zavlažovanie ryže sa stará miestna organizácia s názvom Subak. Všetky etapy pestovania ryže sú sprevádzané komplikovanými rituálmi. Keby sa majiteľ o svoje ryžové polia nestaral, Baniar mu ich odoberie. Stratí všetky právomoci a môže byť vyhnaný z dediny. Jediný buddhistický svätostánok na ostrove Brahma Ashrama podľa thajského modelu. Filozofiou buddhizmu je vyhnúť sa 5 veciam. Spôsobiť bolesť živým tvorom, vziať si to, čo nedostanú, nemravnosti, užívanie alkoholu a drog. Buddhizmus sa delí na 2 smery: Hinayana, kde sa tvrdí, že nirvánu môžu dosiahnuť iba mnísi, a Mahayana, že aj laická verejnosť. Tu ide o Mahajánu. Buddhistickí mnísi sa musia vzdať veškerého hmotného majetku. Majú len lakovanú misku na jedlo. Živia sa žobraním a ľudia ich ochotne krmia. Mních môže kedykoľvek odísť a stať sa obyčajným človekom. Buddha sa narodil ako bohatý pod menom Siddhartha Gautama. Rozhodol sa byť chudobný a oslobodiť sa od útrap života. Raz, keď meditoval pod stromom Bo, sa mu to podarilo, dospel k osvieteniu. Zistil, že základom ľudského nešťastia je utrpenie a jeho príčina je túžba, ktorá sa dá ale ovládnuť. Zlatý Buddha v tejto svätyni je dovezený z Thajska. Turistické centrum Lovina charakteristické svojou fontánou s delfínmi. Obetné dary Canang sú malé podnosy z banánových listov so symbolickou zmesou ryže, ovocia, kvetí. Kladú sa všade tam, kde je to pre zlých démonov, bútov a kály zaujímavé, aby ich to odlákalo a nevošli dovnútra. V dosahu Matky hory je i dedinka Amet. Veľká erupcia v 63. tu zasiahla príbrežné vody. Filtračné stanice Ascidie. Jedinec dokáže prefiltrovať niekoľko litrov vody za hodinu. Títo zoidi majú vstupný a výstupný sifón.
Planktón prechádza cez hltan a strávi sa v tráviacej žľaze. Iné druhy majú sifón spoločný. Kvôli chrbtovej strune, srdcu, vaječníkom sa všetky zarazujú medzi stavovce. Veľká holotúria živí sa organickým materiálom zo sedimentov. Značne vyrušený ježík pri nafúknutí obmedzene manévruje. Pre fotografiu celkom dobrý objekt. Svetlomíl medúzovec koreňoústka tichomorská. Samotársky letrinus mikrodont, drobnozubý. Práve loví malé rybky alebo kraby. Prezrádza ho strakaté sfarbenie, inak býva olivovo-zelený. Útesový žralok čiernoplutvý, ale teraz je od útesu vzdialený. Na bruchu nesie cudzopasného štítovca. S 2-metrovou dĺžkou môže plávať v plytkej vode a uhryznúť brodiaceho sa človeka alebo plavca. Mnohí ľudia utrpeli pohryznutie do nohy bez toho, aby útočníka postrelili. Nádherná purpurová spleť, záchytná sieť planktónu, konáristé, vejarovité kolónie. Veľká húbka bubnová môže byť niekedy dobrým úkrytom. Niektoré korálové útesy zostali po erupcii neporušené. Iné s menším šťastím charakterizuje kal. Záver ponoru v plitčej vode spestrujú hejná balískych sardiniek lemuru. Sanang nechýba nikde. Tropické podnebie, tropická príroda. Medzi ponormi sú nutné prestávky. Umožňuje to nové miesto a Bali jogy pri Amede. Dôležitá je i dôsledná príprava pred ponorom. Osedlávame 4 jukungy a po 15 minútach do vody. Ale to len v prípade, ak chytí tento motor. Fádne dno, kde sa nedá nikde skryť. A tu prichádza znova pomoc človeka v podobe pyramidových stavieb. Oáz života. Jedine takéto stavby môžu pomôcť prírode v zotavovaní. V okolí stavieb číhajú všemožní predátori, akými sú i tieto bleskurýchle trňovky. Toto však nie je ich spôsob lovu, vylakala ich skupina potápačov.
Najväčším predátorom na okolí je útesový žralok bielohroty. Predovšetkým nočný lovec. Jeho korisťou sú korálové ryby, chobotnice, kraby, homáre, ktoré sa ukrývajú medzi korálmi. Tieto žraloky niekedy lovia v skupinách. Po vypátraní koristi sa ju snažia narážaním do korálov vyhnať z úkrytu, aby ju ulovili. Ako ho rozoznať? Biela špička prvej chrbtovej plutvy a vrchnej časti chvostovej plutvy kontrastuje so sivým telom. Všade, kde sa potápame, poznať celosvetový úbytok žralokov. Stretnutie s nimi bez zakrmovania je skôr vzácnosťou. Efektne natočené dokumenty o týchto predátoroch zväčša nevypovedajú o skutočnosti. A potom je ich ochrana veľmi ťažká. Ihlovotvára ryba medzi ramenami ľaliovky. Je to predvedenie dokonalej variability. Vždy hlavou dole. Trúbkovitými ústami môže uloviť dokonca malú rybku, veľkosť až 17 cm. Keďže patrí medzi prostožiabre, plodovú dutinku máva samička na rozdiel od príbuzných koníkov. Ploskulica chrbtopása patrí medzi najjednoduchšie živočíchy. Sú ľahko zameniteľné s morskými slizniakmi, vysokokontrastné sfarbenie, výstraha predátorom. Nemajú obehový systém, teda ani krv. Práve tento nahožiabrý slizniak je zameniteľný s ploskulicou. Samček murény nosatej. Počas dospievania sa čierne sfarbenie mení na svetlomodré, nosová časť a spodná sánka sa sfarbujú do žlta. Keď telo dosiahne dĺžku 1,30 m, sfarbenie samčeka sa mení na žlté. Stáva sa z neho plnohodnotná samička. Kladie ikry, je dravá a živí sa rybami. Veľký nočný dravec muréna leopardia. Na rozdiel od iných murén je viac útočná bez toho, aby ju niekto vyprovokoval. Jej krvné sérum, uvoľňujúce sa pri hryzení, je jedovaté. Keď prenikne pohryzenému človeku do rany, vyvolá rozpad červených krviniek. Chrochtal východný je na čistiacej stanici. Piskatec putujúci ho v ústnej dutine zbavuje parazitov. Inak spása morské trávy a v noci sa živí bentickými bezstavovcami. Pozváraná konštrukcia plní svoj účel. Bulldog matta. Dokáže meniť farby od modrasto-hnedej na bridlicovo-modrú. Počas dňa loví planktón. Napriek smrtonostnej invázii lávy život sa tu rozbehol na plné obrátky. Po veľkej erupcii sa rozbehol život aj v okolí Matky hory. Veľký rešpekt však zostal. Presun na miesto silných morských prúdov Lombotskej úžiny Selang.
Riziko použitia záznamovej techniky v silných prúdoch je silnejšie. Poďme si vychutnať exotické prostredie a prípravu k ponoru bez kamery. Od včasného rána stovky rybárov na Jukungoch plachtia smerom k nám. Sopka Gunung Rinjani dominuje na 35 km vzdialenom ostrove Lombok. Na ostrove žijú moslimskí Sasakovia. Každodenné nájazdy týchto rybárov plienia pobrežné vody Selangu. Aj to môže byť dôvod na rozhnevanie bohov Matky hory. Balíci pochádzajú z kráľovstiev Rádžov, vysoko rozvinutej starej kultúry. Zaslúžia si obdiv, rešpekt a úctu. Takisto ako vodné prostredie, z ktorého pravdepodobne pochádza život. Selamat Jalan, Bali.